No, dobrý deň. Je 28. februára 2017, posledný deň najkratšieho mesiaca v roku. Ja tu sedím, včera som to nesiel dokončiť, lebo zase na mňa niečo lezie. No, ale čo chcem povedať. 13. bol piatok 13. januára 2017 a o 8. ráno sa konal súd na okresnom súde Bratislava 3 v kauze tie drogy Počiatek, kde som ja obžalovaný za to, že som ho vyzval na drogový test. Ten súd konal, trval možno 50 minút, hej. Potom sme stravili 2 hodiny pred súdom a odrazu sa tam zjavil pán Jan Čarnogurský. To bol ako blesk jasného neba, prišiel, ešte taký bol veselý, že aký rád, že je tam mladý súd, sa tak vrtel pred kamerou, ako mu to dobre robilo. Myslím, že s týmto vládom... Áno, Čarnogurský. Vaša excelencia. Dobrý deň. Dobrý deň. Súcovia pijú. Koľko je to už ešte, keď sme stáli pred Justičakom, keď sme ešte v 89. Si pamätám, Bože, koľko rokov som to mala vtedy. No, sme boli bojovať za vaše slobodu. Toto je krásne. Tuto sme boli s pánom Markom Daňom na súde, sme čakali, Fico bol predvolaný už štvrtýkrát. Áno, ako svedok. Neprišiel ako svedok. Áno. Tak pani súdkyňa Havloňová mu dala 200 eur pokutu. Tak myslíte, to bude mať nejaký vplyv na pána Fica, že príde? Neviem. Tu politickým otázkam sa nevyjadrujem. Áno. Ale to nie je politická, to je proste... Práve civilná taká otázka. Civilná, áno, to je pravda, lebo... Neviem vám povedať. Fyzická osoba Fica. On neprišiel a dostal 200 eur pokutu. No. A máte pojednávanie teraz? Nie, iba do podateľne. Dobre, tak to... Dobre. Mačka Čarnogurský a my... Medzi tým ošiel dovnútra a niekto tam spomenul, že či vieme, že či to je Husákov syn. To povedal Vaskevu. Ale ináč, aj on bude teraz oznáme. On tu vládol tiež, Čarnogurský, takže on pôjde na zoznam. Husákov syn, nie? On je Husákov syn? Tak sa ho spýtam. To je Husákov syn? Však on bol pase údajne jeho otec a vtedy sa on... Áno, tak to... Ako môže disident vyštudovať vysokú školu, mi povedzte. Tak to musíme zistiť. Disidentov syn, ako môže... Až dokonca právo, povedzte mi také. No tak vyšiel a dostal tú otázku a tu si teraz pozrite túto smiešnú scénu. To bol môj jeden z najkrajších zážitkov minulého roka. Hej. Také pobavenie to sa nedá zažiť. Tak je, tu je jeho excelencia... Pán Čarnogurský v podateľni a čakáme na neho a spýtame sa ho, či je to pravda, že je Husákov syn. Takže toto musíme odhaliť, túto záhadu, alebo tajomstvo, alebo proste, jak by som nazvali. Husákov syn. Husákov syn v podateľni. Len povedali, áno. Že vraj, toto by bola niečo úžasné, no. Že vraj vy ste Husákov syn? Prosím vás, ja som nie som po prvé, po druhé, každému, kto to tvrdí, sa vyhrážam, že podám žalobu o ochranu dobrého mena mojej matky. To je krásne. Pretože to zasahuje do cti mojej matky. Ale... A preto vám hovorím, že ak to budete tvrdiť, tak prosím, nie, ja sa vás pýtam, kde no. Ja nie, ja no, som no, nie, tak hovorím vám, že nie. No, no ale prečo to vzniklo? Neviem. Niekto vám chcel škodiť. No, ešte niečo chcete? Lebo takéto otázky nemám rád, takže skončíme. Počúvajte, podám proti vám žalobu o ochranu osobnosti a budete platiť do smrti nemajetkovej údie. No tak, no. Ale počúvaj, v prípade, že by ste bol adoptovaný,
Prestaňte už, lebo zle skončíte. Ja hovorím v prípade, že by ste bol adoptovaný. To nemá na vašu matku žiadne toto. Viete čo, takéto blbé reči, ako vy vediete, tak nemám rád. Dobre, ale však... No ale, pán Čarnogusky, keby ste bol adoptovaný... No, tak videli ste to? A tedy som to pochopil. Sudkyňa Halvoňová možno chcela, aby piatok 13. bol pre mňa čiernym dňom. Ej, možno preto sa tak dala. Ale nakoniec bol piatok 13. čiernym dňom pre Čarnogórskeho. Teraz mi to vo všetkom kontexte tak vychádza. Na druhej strane, na sklonku jeho života, pretože už má dosť rokov, to bolo pre ňoho najväčším ponaučením. Ja tu mám takúto knižku a garantujem vám, sa to volá Arthur Schopenhauer o životnej múdrosti, že keby bol ju minimálne raz v živote prečítal pán Čarnogórsky, v živote by neurobil to, čo vám teraz poviem. Ide o to, že tou otázkou sa cítil byť dotknutý, narušená jeho česť, hej, česť rodiny, česť jeho matky, ako česť jeho matky, ako každému musí treba vážiť, to sú naše najlepšie bytosti. Ale on vôbec nepochopil, o čo tam ide. Niektorí ste písali pozitívne, niektorí negatívne, ale o čom je ten život? O tom iba byť stále vážny a všetko. Kto sa staralo o osudy vašich matiek, tých vás, ktorí teraz neviete prežiť, hej? Ktorým neviete zabezpečiť zdravotnú starostlivosť, lebo nemáte peniaze. No. Ale odliadnúť od toho, tam bola tá otázka položená, čo ste videli. A mne to prišlo také primitívne, hej, lebo ja som očakával, že príde Čarnogórsky a povie, oho, pán Vasky, takáto otázka už tu bola stokrát položená. Si robíte asi srandu, ale ja idem preč, alebo mi položíte niečo normálne, hej. A nemáme sa o čom baviť, ale on zareagoval absolútne primitívne, hej. Hneď, aký ste pichli ihličkou do ňoho, vyskočil a začal sa vyhrážať žalobami. No, a to bol moment, keď som si povedal, tu niečo nesedí, tu musí byť niečo, na čo sa treba pozrieť bližšie, tak sme urobili tú reláciu. Takže tak, čas 3-2, ktorú sme odvysielali 15. januára. Sme Vaskyho Jugend, Československá stráž. Rudo je náš Führer a Martin Daňo, tajomník náš. To je pokračovanie alebo skončenie, lebo ľudia odchádzajú, majú právo byť na verejnom zasadnutí. Čo chcete teraz? Obžalovaný na to, má tam koho súd, každý má na súd, každý má právo na súd, ktorý v práci nepije z uvedeného dôvodu. Povedz tak, že tak. Takže tak. Takže tak a nikdy inak. Že tak. Takže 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 tak. No, takže tak. Kde sme rozobrali, lebo ja som išiel a dva dni som nespal, hej, iba som hľadal informácie o Čarnogórskych, no aby sme zostavili nejakú takúto reláciu, ktorá bola aj na srandu, hej, satirickú. Nie, no. Čarnogórsky nebol syn Husáka. No. On tam bol v biznise, v štátnom biznise, in deep state. Ale zároveň bola aj v svojom kontexte tragická, pretože sa nám ohlasili ľudia, ktorí boli poznačení konaním Čarnogórskeho rodiny, Pavla, otca, kde zmizlo židovské zlato, šperky, hej. Jeden z rodiny Čarnogórsky šiel do Kanady. Čo kto si to pozrie celú reláciu, hej? No, tak to by som akože mal k tomu dodať, že žiadny Tiso neolikvidoval Židov, ale na starosti pre Slovensko to mal starý pán Čarnogórsky. No a stalo sa to, čo som netočil za stade. Prišlo takéto rozhodnutie zo súdu. Rozhodnutie zo súdu zo dňa 14. februára. Čiže ani necelý mesiac potom, ako bola odvysielaná relácia, hej, tuto 14.2.2007, podpísaná Judr Beata Bizoňová. To rozhodnutie bolo obsiažné, malo 42 strán, kde bol prepis celej relácie, hej, ono
ku veci sú iba prvá strana, posledné dve strany možno a celý 40 strán, 39, sa venuje len doslovnému prepisu relácie, ktorú sme odvysielali. No a týmto uznesením tam je navrhovateľ Jan Čarnogórsky a traja odporcovia Jim Press, Martin Daňo a Rudolf Vasky. A súd, vám tu prečítam, čo nariadil. Súd nariaduje toto neodkladné opatrenie. Odporcovia 1, 2, 3 sú povinní odstrániť video opýta súdkyňa a Husákov syn z webového sídla takže tak, SK, a odstrániť toto video zo sociálnej siete YouTube do 3 dní od dodržania tohto neodkladného opatrenia. Odporcovia sú povinní spoločne a nerozdelene zaplatiť navrhovateľovi náhradu trhu konania v celom rozsahu, to zatiaľ nevieme, koľko je, lebo to si musí vyčísliť Čarnogórsky, možno si vyčísliť 500 eur, možno 100 eur a možno 50 tisíc eur, hej, pri jeho cenách to nikto nevie nikdy. A dala nám zároveň sudkyňa možnosť, že môžeme proti navrhovateľovi podať žalobu vo veci samej týkajúce sa nárokov na vrátenie veci do pôvodného stavu. Čiže my máme teraz vymazať video a potom môžeme my žalovať Čarnogórskeho, nie že on nás bude žalovať, my jeho máme žalovať, aby sme vrátili vec do pôvodného stavu. Ako odôvodnenie uvádza, navrhovateľ sa návrhom doručeným tunajšiemu súdu 8.2.2007 domáhal nariadenia neodkladného opatrenia, to je podľa novely nového civilného správneho poriadku, že súd uloží odporcom 1, 2, 3 povinnosť odstrániť video opýta súdkyňa Husákov syn z webového sídla takže tak SK a odstrániť toto video zo sociálnej siete YouTube do 3 dní od obdržania neodkladného opatrenia. Návrh na nariadenie neodkladného opatrenia navrhovateľ odôvodnil tým, že odporca v prvom rade je občianskym združením a je uvedený ako producent viacerých škandalozných videozáznamov. Čiže my škandalozné videozáznamy. Dostupných na internete. Na jeho webovom sídle www.takžetak.sk, ktoré sú dostupné aj v jeho sieti YouTube pod označením YouTube teda tak. Tak to není naša sociálna sieť, to už niekto musel nakopírovať. Odporcovia v druhom, tretom rade účinkujú na týchto videách ako dvaja účinkujúci, komentujúci, zabávajúci sa občania. Pasívna legitimácia žalovaných je daná tým, že žalovaný v prvom rade je producentom videa a odporcovia 2-3 majú k videu autorské práva. Dňa 15.1. zverejnili na svojom webovom sídle ako na sociálnej sieti YouTube video s názvom Opýta súdkyňa s týmto a Husákov syn s týmto obsahom. No ide teda 42 strán toho obsahu a tak ďalej, hej, tam to dám na internet. Až končíme pri poslednej strane, predposlednej, a tu sa píše. Súd neuložil povinnosť podať žalobu voči samej navrhovateľovi ako Čarnogórskému, že nežiadal ho, aby podal žalobu, kde odôvodní, že prečo sa cíti byť dotknutý, pretože bol toho názoru, že neodkladným opatrením možno dosiahnuť trvalú úpravu pomerov medzi stranami. Čiže my, ak vymažeme to video, môže dojsť k upraveniu všetkých vzťahov budúcnosti. Čiže video nebude existovať a Čarnogórsky nebude si voči nám uplatňovať žalobu na náhradu škody, nemajetkovú újmu za poškodenie svojej dobrej cti a podobne. A čo chcem povedať? V tejto knižke, lebo ten Čarnogórsky, on je jak rytier, hej? Však má aj takú krásnu fotku rytiera. Hej? On je taký, sa cíti byť ten jeho rytierský kódex cti poškodený. Tak práve Schopenhauer, tu sa zaoberá rôznymi vecami tejto knižke. Teoretizuje o rôznych druhoch cti, národná česť, občianská, mužská česť, ženská česť, rytierská česť a hlavne tu mi odkladá jedna veta u Čarnogórskeho. V rytierskej cti teda nejde o to úctu si zaslúžiť, ale si ju vyvzdorovať. A Čarnogórsky si svoju česť chce vyvzdorovať týmto žalobným návrhom, ktorému bolo v rekordnom čase za 6 dní vyhovené. On 8. išiel za sudkyňou, podal to do podateľne, oni to stihli prideliť, naštudovať, prečítať, napísať 42 stranový rozsudok a o 6 dní neskôr vydať. To je niečo neuveriteľné. To je niečo tak neuveriteľné, že doteraz sa to možno v histórii takýto expresný proces na Slovensku nestal. Ale aby sme pánu Čarnogórskému, lebo v závere videa sa dozviete, či to video vymažem alebo nie, urobili malú školu života, pretože aj tuto píše, keď už si raz Čarnogórsky kúpi túto knižku, o rôznych etapách života, mladosti,
dospievania, starobe, hej, o tom, čo nás postihuje, nepostihuje, aký náhoda má vplyv na náš život a tak ďalej, lebo aj to bola náhoda, že sa na to stretli tam vtedy. Tam sa dozviete všetko. A aby sme ho naučili, pána Čarnogórskeho, Husákovho syna, ja musím opakovať Husákov syn, aby sme Husákovho syna naučili, o čom je život, tak tu vám prinášam môj názor na celú vec. I volá sa to efekt pani Streisandovej. To je nový fenomén, ktorý tu niekedy nebol. Tak, jak bol Štokholmský syndrom, hej, niekedy to nebolo vôbec popísané. Až potom pri jednom únose sa to zadefinovalo, hej, že keď unesený spolupracuje s únosom a tak ďalej, ako to vzniká a prečo. Tak i tento efekt pani Streisandovej, to je nový fenomén, ktorý tu nikdy na svete, dokedy internet nebol, neexistoval. A prečo? Pretože tým, že mne súd prikázal vymazať túto reláciu z webu, tým, že mi to prikázal vymazať, sa spustil presne opačný efekt. A tuto je presne popísané. Si to môžete nájsť na českej Wikipedii. Efekt Streisandovej je sociálny fenomén, pri ktorom pokus o skrytie alebo odobratie niektorej informácie vedie naopak k jejmu o mnoho väčšiemu rozšíreniu, obvykle pomocou internetu. Termín je moderným vyjadrením príslovia zakázané ovocie chutná najlepšie. Ak sa historicky pozrieme, čo sa stalo vtedy pani Streisandovej, to bol rok 2003, tak bol jeden chlapík, ktorý išiel zmonitorovať celé pobrežie a popri tom nafotil, tam bolo nejakých 12 000 fotiek, keď si pamätám, a popri tom bolo nafotené aj sídlo Barbary Streisand. A ona oslovila svojich právnikov, oni samozrejme prišli, hej, to je presne jak Čarnogórsky. Hneď proces toto a prikázali, chceli prikázať, vymazať fotku číslo 3850 z webu. Budem citovať. Cieľom žaloby na 50 miliónov dolárov bolo odstránenie leteckého snímku sídla v Malibu z verejnej dostupnej databázy. Kolekcia zahrňovala celkom 12 000 fotografií z kalifornského pobrežia, ktoré Adelman nafotografoval pre zdokumentovanie erózie brehov v rámci štátom zadaného projektu California Coastal Records Project. Snímok 3850 bol pritom do tej doby z Adelmanových stránok stiahnutý iba 4 krát, že iba 4 krát niekto klikol na tú fotku. Nepočítame to, že z toho dvakrát tú fotku stiahli právnici pani Streisandovej. Výsledkom tohto prípadu bolo, že sa fotografia naopak stala o mnoho známejšia behom ďalšieho mesiaca, keď sa spustil ten proces. Navštívilo stránku cez 420 000 ľudí. Čiže úplne opačný efekt. Nikto by ani nevedel, že to je Streisandovej doma, alebo čo. Ona zavolala právnikov, urobila veľkú kampaň, 50 miliónov dolárov nám zaplatí tento drzý fotograf. A urobila úplne opačný efekt. Ale aby sme nešli ďaleko, je tu o mnoho viac prípadov okolo nás. Prečítam vám 4-5. V decembri 2010 zo stránky Wikileaks, ktorá sa stala cieľom DOS útoku, po tom, čo táto spoločnosť predala prepisy amerických kabelogramu médiím, ľudia sympatizujúci z Wikileaks následne stránky spoločnosti zrkadlili na mnohých miestach na internete, aby prepisy zostali dostupné. Hej. Oni ich dali preč, ale oni rýchlo začali ľudia kopírovať a množili po celom mieste na internete, tak aby boli prepisy voľné. V 6. mesiaci, čiže v júni 2012, zakázal úrad škótskej správnej oblasti 9-ročnej školáčke, aby ďalej aktualizovala blog Never Second. Tam sa tá školáčka zaoberala tým, že fotila obedy v školskej jedálni a popisovala, kritizovala a tak ďalej. Až nakoniec, jak jej to škola zakázala, bol ten jej blog tak populárny, že museli ten zákaz stiahnuť. Hej. Potom v apríli 2013 francúzska tajná služba sa pokúsila presadiť zmazanie hesla alebo kľúčového slova Pierre Sruot, hej, z francúzskej Wikipédie, lebo údajne predstavovalo hrozbu pre národnú bezpečnosť. Nadácia Wikimedia to odmietla učiniť a tá tajná služba si
k sebe doviedla toho chlapíka, ktorý spravoval tie texty a začali sa mu vyhrážať väzbou, väzením, všeličakými vyhrážkami, aby to zmazal, že bude udelená väzba a tak ďalej. Až ho nakoniec prinútila to zmazať. No nakoniec prišiel správca zo Švajčiarska a znova heslo obnovil, hej, to kľúčové slovo. A následkom bolo to, že už v nasledujúcich dňoch, teda alebo mesiaci, keď podľa toho, ako to merali, sa toto slovo stalo najpopulárnejšie slovo na Wikipedii vo Francúzsku. Hej. Lebo tam mali nejakú tajnú základňu a tak ďalej, tak všetci to vyhľadali. Čiže úplný opačný efekt. Oni chceli utlmiť a dosiahli to, že je to všade. Pán Husákov, syn Čarnogórsky. Február 2014. Brnenský magistrát odstránil z Facebooku stránku Žid Brno. Tam vtedy mala 17 000 fanúšikov táto stránka. Hej. Oni ju odstránili, ale na druhý deň vytvorili stránku Žid Brno RIP. Hej. Rest in peace. Ako, že pochovaná stránka. Tak už nasledujúci deň mali, alebo na počas nasledujúcich dní už mali 12 000 fanúšikov a následne ten počet sa znásobil, že prekonal počet fanúšikov stránky, ten pôvodný počet, ktorú stránku prikázali zmazať. Na základe tejto udalosti sa iniciatíva Žid Brno nechala zaregistrovať aj politické hnutie a takto spopularizované to hnutie následne kandidovalo v komunálnych voľbách 2014, kde vyhrálo aj voľby v mestskej časti Brno-Stred so ziskom 9 mandátov. Čiže ako jej pomohli, keď takto primitívne na ňu útočili, na túto stránku. Potom napríklad v júli 2016, a túto možno tu pridáme na Wikipédiu aj náš prípad, súd uložil pokutu 8000 korún aktivistovi so pseudonymom Tomáš Zelený za urážku polície. Ten označil bývalého šéfa polície, alebo toho úradu Kukláčov, za ušatého traktoristu a zosmiešoval policisty už nezaniknutého úradu pre odhaľovanie organizovaného zločinu. Udalosť by sa bola nedostala do širšieho povedomia, keby nebolo pokuty a vyjadrenie samotného šľachty, ktorý prehlásil. Za prvé, som nikdy nejazdil traktorom, ale kombajnom, ten dotknutý policajt. A za druhé, sa tak nielen o mne, ale o celém útvaru vyjadroval človek, ktorého sme vyšetrovali. Na sociálnych sieťach, hej, po tom vyhlásení jeho, hneď začali vznikať tipy a vtipné koláže na tému šľachta, traktor a kombajn. Hej, tie karikatúry a všetko možné. Hej. Čiže na jednej strane chceli to utlmiť, vymazať, zrušiť, dosiahli efekt opačný. A to sa teraz pýtam na logiku veci. To video som mal odstrániť včera, hej. Ja som to doručené mal piatok, že vraj včera, tretí deň, mám odstrániť to video. Ale moja logika veci sa pýta. Súd pani Bizoňová na tom rekordnom 42-stranovom rozsudku prišla a vydala 42 strán prepisu relácie. To ja by som v živote nedokázal spraviť. Však, ja len titulky, keď niekedy mám robiť, ma to zabíja na pol dňa života. A tu prepísali 42 strán za rekordných 6 dní a nariadili vymazať reláciu. A ja sa teraz pýtam logicky. Na jednej strane vy chcete vymazať reláciu, na druhej strane celú reláciu zarchivujete v rozsudku, ktorý sa nedá vymazať. Tak na čo to mazať? Čiže, áno, Daňo, tu máš celú reláciu prepísanú v textovej podobe a teraz vy máš tú videopodobu. Čiže ešte raz opakujem. Vymažte video na jednej strane a na druhej strane tu súd na veky to bude archivovať v rozsudku, ktorý sa nedá vymazať, ktorý je verejný na stránke ministerstva spravodlivosti v textovej podobe. Však to je oproti zdravému rozumu. Keď nepoviem, keď boli tri strany popísané, Daňo sa dopustil toho prikazujem vymazať, ale oni prepísali na 42 stranách celú reláciu. A keď dojdem, už len čo sa stalo za tento víkend? Ja som dostal stovky a tisícky tam listov odhadne, to nemám všetko dočítané, pardon, lebo mnohým neodpovedám z časového hľadiska. Tak som zverejnil tento rozsudok na webe a čo sa stalo? Fenomén Streisandovej zafungoval. Za 3 dní vznikli desiatky kopií videa. Porozširovali to ľudia všade možne po internete. A ja sa teraz pýtam, pán Čarnogórsky, čo budete teraz robiť celé dni? Iba kopírovať to alebo čo? Čo chcete robiť?
A včera sa dočítam, pán Čarnogórsky, však tu si to pozrite, koľko videí vzniklo, koľko kopií. A včera sa dočítam, Čarnogórsky dal taký status, že posledné minúty plynú tomu daňovi, tomu zlému daňovi na vymazanie videa. Som sa pokúsil, pán Čarnogórsky, vymazať video, lebo zákon mi to prikázal. Ja rešpektujem rozhodnutie súdu úplne. Ale ako... Nevedel som to spraviť. Nevedel som to vymazať. Tam boli traja odporcovia. A zatiaľ bol doručený len dvom. Gene Press, aj to nebol on producent, lebo je obyčajný Gene producent možno. Mne ako Martinovi Daňovi to nebolo umožené vymazať, lebo ja už nemám prístup k tomuto videu. To, čo by malo byť dokazované pred súdom, pán Čarnogórsky. Ale toto je výberový lístok na poštu pána Vaského. On je v treťom rade tam žalovaný. A on si tú poštu možno vybere, neviem, kedy z ním bude, možno až o 2 týždne, na koniec výberovej lehoty na poštu. A možno iba on, jemu súd môže prikázať to odstrániť, že on má prístupové práva. A keď nebude, tak neviem, či to vymažeme. Hej. Čiže Vaského doručenka je tu. A kedy on vyberie doručenku, nevieme. A možno, že mu nebude doručené. Čo potom? To video tam bude na veky? Už analýza pracuje, lebo tu si pozrite status pána Čarnogórskeho, ako sa mi včera pripomínalo. A možno na ten status, koľko tam má, keď si prečíta, čo mu tam ľudia píšu, tak musí zistiť, že je to hrozné. Jaj, no a neviem, čo by som ešte v závere tohto videa spomenul. Jedine vám poďakoval, všetkým, že nás podporujete. Hej, teraz v februári som zaznamenal pokles príspevkov vašich, hej, možno preto, že ide platenie daní a tak ďalej, hej, tak nejak to vyskladáme tento mesiac. Ďakujem za 2% z dane, ktoré vypisujete, hej, tuto dám do videa, môžete ísť na našu stránku www.gym.press, kliknete 2% z dane alebo podpora, že nás podporujete aj 2% z dane, lebo práve toto nám potom pomáha napredovať, hej. No a pre Husákovho syna spomeniem jediné, video je tam stále. A hovorím, ja osobne robím všetko preto, aby bolo vymazané. Všetko preto v rámci svojich možností. Ale... Ja neviem si predstaviť, že by som žiadal nejakého hollywoodského herca, aby si niečo zmazal. To si teda neviem predstaviť. A ďakujem vám, že ste nakopírovali tie videá, rozšírili tie videá, lebo ja som vás nenutil, ja som vám to nehovoril ani nepodnecoval. Ja som iba zverejnil rozsudok a vy sami ste pochopili. Posťahovali video a začali ste to šíriť. A Husákovmu synovi, pánu Čarnogórskeho, Čarnogórskému Jánovi, možno odporúčam iba jednu vec. Prečítať si knižku o živote a múdrosti Schopenhauera. O tom, že čo je tá česť, že si ju nemôžno vynútiť, že to je iba obraz nejakých iných a tak ďalej. Všetko tam je napísané. O tom, že nie v každom životnom období sme vždy na vrchole, hej. Že keď on mal výhody vtedy v tých rokoch, keď nás tu klamal v tých 2000 rokoch, 90-tých, hej. Že už dneska to dosiahnuť znova nemôže. Hej. Že tu už nastáva doba pravdy a doba nápravy toho, čo tu bolo 27 rokov zdevastované. Doba nápravy. A to sa dá iba za pomoci zdravého rozumu. Za pomoci zdravého rozumu takého, čo možno chýba Čarnogórskemu. Čiže je mimo hry. A posledná veta na záver. Veď toho, čo si nevšímaš, pominie. Ak ťa to rozčuluje, znamená to, že to uznávaš za pravdu. Veď toho, čo si nevšímaš, pominie. Ak ťa to rozčuluje, znamená to, že to uznávaš za pravdu.